televízie Roma Požumatár nachádzame sa na 5. ročníku v lesu, v paláci a tu pri mne stojí usporiadateľ všetkých známy Jožko Kováč starší. Ahoj Jožko. Pozdravujem aj ja televíziu Roma Požumatár. Tak ako každý rok ten ples vždycky býva takou, by som povedal, takým vyvrcholením toho začiatku roka, lebo máme tu s hotelom podpísané 3 akcie do roka a začíname vždycky plesom vo februári a tento rok bol taký, teda začal hekticky voľbami a máme taký, že historický volebný ples a musím sa zasmiať, lebo na základe výsledkov volieb som šťastný aj za voľby, aj za to, ako to dopadlo. A samozrejme s návštevou nebyť chorôb, nebyť nešťastných udalostí v rodinách, bolo by to možno ešte o 100 ľudí viacej. Máme tu okolo 550 ľudí a ľudia sa zabávajú, aj si myslím, ako vždy štandardne na vysokej úrovni. Máme tu perfektné kapely, či Dinyho, či Maťa Chorusa. Mali sme Notarmery ako hostia a ja si myslím, že to splňa taký štandard dobrý, že sa ozaj nám podarilo sklbiť 2 perfektné kapely a ľudia to aj sami ocenili a máme tu hosti. Fak nechcem, už len podľa tých, videl som tu strašne veľa nových tvári a podľa tých cien, čo je povyhrávali Stombol, Ostrava, Praha, je tu Ružomberok, je tu Anglicko, fakt, že je zastúpená aj západ, teda štáty Európskej únie a Roma, chodia k nám veľmi rádi, no, neviem, páči sa im tu. Jasne. Takže. Dneska je 29.2.2020, zajtra nás čaká niečo prelomové. Čo k tomu môžeš povedať? No, tak na túto chvíľu sme čakali koľko? 12 rokov, Vladko, ak sa nemýlim. Firma, ja to nenazvem stranou, ale firma Smer už konečne ustúpila do pozadia, lebo sami ste videli za posledné 2 roky od smrti nevinného novinára, čo sa tu dialo, aké kauzy sa prevalili a ozaj Matovič prišiel tomu tak troška, môžem povedať na ten koreň veci a začal dávať fakt mafiánov do popredia a konečne sa tu začalo niečo diať a mnohí už sú odsúdení a ešte čakajú na ťažké rozsudky. Ja poviem vám pravdu, že som volil KDH-čko, nakoľko som katolík. A poviem pravdu, že moja srdcovka bola, hej, že KDH by sa dostalo tento rok do parlamentu a aj sa dostanú, dúfam. Ešte síce pred polnocou, alebo síce už je pol druhej. Takže dúfam, že to dobre dopadlo. Jožko, a čo plánuješ v tomto roku? Ešte nejaké akcie budú? Vieš čo, Vladko, takto, aj túto akciu sme zastršili pod občianske združenie, ktoré som si vytvoril pred rokom a dával som projekt, to je mimo akcií tu v paláci, dával som projekt na jeden veľký festival a uvidím, bol som minulý týždeň na ústnej prezentácii na Kultimore v Bratislave a uvidím, ako to všetko dopadne. Pokiaľ poviem pravdu aj ľuďom, nechcel som to prezradiť, ale chcel by som a chodím po tých festivaloch, vidím, ako to je. Bože chráň, všetky festivaly sú perfektné, čo robí Vlado, čo robí Aďo Kováč, čo robí Jožo Sivák, všetci fakt akože perfektné. Len vždycky môjim snom bolo dotiahnuť takú veličinu, ktorá aj by zatriasla Slovenskom, aj Českom, aj celou Európou a to sa mi podarilo. Som na veľmi dobrej vlne s manažérom
Tata Kajadzeho. Je to, nemusím ľuďom predstavovať, je to number one v Gruzínsku a už aj to, že bol bývalý poradca gruzínskeho prezidenta Eduarda Ševardnadzeho a ako Róm vypredáva haly v Rusku, v Izraeli, je strašne drahý, ale o tom to je, že som to skúsil, dal som projekt, uvidím, ako to vyjde. Ak to vyjde tak, ako si predstavujem, tak 8. augusta som situoval môj festival na Zvolenský zámok, ktorý je nádherný a vravím, bude sa úplne odlišovať od iných festivalov. Takže držím aj sám sebe palce, možno o týždeň už budem vedieť výsledky a samozrejme budú tam maďarskí umelci. Troška som to dozvihol na takú vyššiu úroveň, no. Po čo som vždycky túžil. Takže držíme ti palce, nech ti to vyjde s tým Kultimorom, nech ti to schvália, ten projekt, a budeme sa všetci tešiť. Jasne, ja verím, že možno sa tam zmiluje niekto nado mňou a niečo mi prihrá, lebo som sa tam cítil, poviem pravdu, na tej mojej prezentácii som sa vypotil viac ako pri maturite, takže bolo to perné, bolo to ťažké, ale dúfam zdravý rozum ľudí v komisii a dúfam, že to bude dobre. A za sliač poviem len to, že máme ešte dve akcie, myslím, že 16. mája a potom niekedy september, október a to ešte už prakticky mladý, to je záležitosť Jožka, mladšieho syna aj Davida, tí už budú riešiť kapely prostredníctvom ľudí, ktorí sa chodia zabávať, nakoľko si vždy vybrajú oni jednu kapelu a tak, no, uvidíme. Takže zatiaľ ešte nemáš prehľad, že aké kapely budú v máji? Vieš čo, nechcem nejak vraviť. Chceli by sme, ja neviem, no, vieš, ťažké to je. Ľudia chcú strašne štrbu. A ja to poviem takto aj do médií, aj k vám do rozhlasu. Štrba, akože kapela dobrá, len sú tam nejaké nezrovnalosti, stále majú nejaké problémy s vystúpeniami a bojím sa, aby som nedopadol tak, že ich zavolám sem a sklamem tu 500 ľudí. To by som veľmi nerád bol. A preto neviem, budeme s nimi komunikovať, budeme s nimi vážne debatovať, lebo mali sme už ich na dráte minulý rok a nepodarilo sa na im prísť, lebo mali nezhody a poviem pravdu. A čudujem sa im, lebo ozaj sú to šikovní chlapci a uvidíme, no. Samozrejme, možno ja by som bol veľmi za kroku s Lazarom, s Lazokom a uvidíme ešte, no, uvidíme. Tak ešte zatiaľ netreba prezradzať. Nie, akože to sú, môže tu byť Ulák, môže tu byť, my tu máme, k nám chodia všetci veľmi radi a pravím, necháme to na ľudí a začínajú ľudia veľmi, veľmi, veľmi preferovať, začína ten východňarský štýl tých kapiel, veľa ich je strašne, nechcem ísť menovať, hej, od Gypsy Daniel, Kamarotu bol, Mackenzie a toto, neviem, ešte sám fakt, ľudia si zahlasujú a my klasicky dávame jednu kapelu, to je taká naša vec, no, takže uvidíme. Takže sa tešíme. No, a ja sa teším na vás, samozrejme, budete pri tom, a prajem aj ja vám všetko dobré, aby ste mali čo najviac akcií, mali ste veľa, veľa záslušnej práce, to akože klobúk dole, chodili ste po meetingoch, som si tu všímal, fakt, že práca na jednotku od na internetovej televízie vašej a fakt, že boli ste aj vy určitou mierou podielu volieb, lebo ľudí ste burcovali cez médiá, cez sociálne siete, aby išli voliť. A ako som teraz len pred chvíľkou mi syn vravil, že bola cez 70% účasť volebná, tak to je historický úspech. A ja som aj tušil, že Romovia tiež zohrajú veľkú úlohu v týchto voľbách, lebo
Ako vieme, ľudová strana hrozila veľmi vysoko ešte pred 2 mesiacmi preferenciami, ale dopadlo to, ako to dopadlo. Mnohí sme si vydýchli a sme radi. Tak ja si myslím, že aj majorita sa spamätala a zistila vlastne, že odkiaľ fúka vietor, aj v tom je to celé. Áno, veď ja som stále dával na mienku inteligencie. Ja som furt veril inteligentom, ja som furt veril normálnym ľuďom, aj z majority, že im není ľahostajné to, čo sa tu ide diať. Keď tu bol už raz mafiánsky štát, tak tu predsa nebudeme mať fašistický štát a to by bolo fakt, veď všetky denníky európskych štátov nás preberali, že tu ide vládnuť fašizmus za to a fakt vyzeralo to hrozne. A ľudia, vravím inteligencia, počnúc hercami, spevákmi, hlavne Rómami, prispela k tomu, že voľby dopadli tak, ako dopadli. Náš prospekt, dá sa tak povedať. Takže akurát na záver môžem povedať, že sa tešíme zo všetkého. Áno, áno. A nech sa Rómom darí a nech je im lepšie. Dúfajme. Uvidíme ešte, zajtra budeme múdrejší, respektíve dneska už, ktorí poslanci sa nadostali do poslaneckých lavíc. Samozrejme, neviem, ale určite tam budú nejakí Rómovia a konečne tam niekto bude a bude nás rozumne zastupovať. Takže ďakujem za rozhovor. Ďakujem ti pekne, Vladko. Držím palce a ja vám tento rok, aby ste mali taký plodný ako minulý rok. Aspoň, ak nie, alebo raz taký. Ďakujem.